Hravá detská yoga, ktorú praktikujeme vo Vigeo Kids, je zameraná samozrejme na pohyb, takisto ako všetky ostatné aktivity tu. A cvičíme jogu, ale hravou formou, ktorá deti baví a ktorá ich naplňa a ktorá im niečo dáva. Cvičíme ju formou príbehov, takže deti môžu prežívať dobrodružstva každý deň, každý krát. Pomáha deťom zlepšiť sústredenie v škole a takisto lepšie zvládať stresové situácie, s ktorými sa môžu v bežnom živote stretnúť. Poďa, nech si chrba, pozri rovno, potom brúšku, na ranenky má myšku.